Dobrý deň, ľudia. Vítam vás, kúzen. A môj brat, alebo neviem, kto mi vypojil internet, takže som nemohol... Ja som natočil normálne Gears of War 2 s botmi, hej. A vypojil ma internet, takže ideme asi druhýkrát natočať. A dneska je rápu Hail. Hej, spravím si také posledné dve nahrávky, tých tóných. Nie nahrávky, posledné spravím. Zahrajem si posledné dve mapy. To Gears of War s botmi. Poďme na to, pre start. No a dáme si charaktera Cola, aj ma to. Dáme si ešte Hail a Ruins a potom už žiadnu mapu. S týmito botmi. Možno si niekedy dám one, jak som tomu hovoril, Hordu. Áno, Hordu, ale niečo stalo s tým internetom predtým, než to sa nám tak samo vypojilo. Niečo to bolo, nechápem, čo sa stalo. Ja som už myslel, že to brat ma vypojil, som ja robí srandu. Ale ne, same sa nejako spravilo. Asi. To by mňa sral, no. Som natočal video. Normálne ma vypojil. Ja začal som toto video, hej. Ma to proste vypojil. Dobre, až sme tuto. To je mapa Hail. A túto mapu som až videl u takého youtubera. A je to veľmi zaujímavá mapa, celkom. Pekne vyzerá. Môžete tu krásnu grafiku. Unreal Engine 3 z roku 2008. Táto hra je z roku 2008 a je to fakt dobrá hra, ináč. Ľudia si to robia srandu, že to je sračka, ale je to v pohode, podľa mňa. Není to zlá hra. Ja, ale je to pravda, že ešte hra je taká dosť taká šedá, no. Gears of War vždycky sú také šedé. Ale trojka není už taká šedá. Až tak už. Ale tieto prvé dve boli nás šedé, no. Cyclops umrel. Dáždi, okej. Okay. Umierajú až dáždi, ty oni, ty boti. Dáždi môže zabiť, hej. Dali dole, hej. Dal som jedno dole, okej. Okay. Mám jeden kill, ale... nula downov. Ja zase ide toto, ne, blesk. Takže ten dážď nás môže zabiť, akože môže nás zabiť, ne, blesk. Asi, tuším, že takého. Takže to je zase jak avalanche, vás môže niečo zabiť. Okrem botov, to napíčuj, ne. Nepáči, tak, keď sú takéto mapy spravené. Ale v pohode, čo už. Nemal zabiť, keby tam, asi. Sa dá ísť, nadal sa. Tu. Dobre, vyhrali sme to. Šták, no. To bol ráma, hej. Dve downy mal. Fúha. Domination. No, 10 pointov, ja čo tiebe. 0 pointov by som chcel mať, no. Ideme na to. O, sa spavnil teraz niekde úplne inde, hej. Kde sa teraz spavnul. Tak máš vedieť, že kde mám ísť teraz, neviem. Ako funguje táto mapa. Spavnul pekne inde. Není pekné. Kantus, dobre, my sa brali zbrať, že niekto si má revolver. Dobre vedieť, revolver a muzika. Revolver a pipina. Aha. Je sme tuto, aj tu je to návek. Sexuálna. Čo? Je tam oný bot. Aha. Tam hodil granát. Čo? Tam je granát, ja vidím. Tam je granát, je. Ja som druhý kill som dal. Ja prvý down, to dobré. Prvý down syndrom mám. Kamarát náš je tam. Dobre, ideme dať nejaký tých botov. Ideme dať nejaké boty. Sa ešte nevedia trafiť tí boti.
Rám, hej, tam sú ráma, hej. Mám už 3 kily, no. Ale bad and down, čo to napíču. Chcem dať takto. Tun tu tun. Tururururun tun tu tun. Tururururun. Tvrdý kill. Yes. 4 kily a 2 downy, to je dobré. Hej, 4 kill, dobre. Bolo druhé kolo, dajme na tretie kolo. Takom rýchlo máš vidieť tieto kolá, no. 5 minút na to čo iba. Z toho 4 minúty, na, čo, to 4 minúty hrajem. Toto ide dosť rýchlo, no. Tento hail. Tento hail. Ešte konec, ešte zahraj mapu, oné ruins a to potom bude všetko z týchto botov. Týchto bot mojich. Ja on sa dá hrať, ja on aj sem sa dá ísť, aha. Ja akože ma nedali ináč, ne, nemá mi zmysel, že čo ma ešte nedali. Ja vidím, ale. Povedám sa ako všetci. Ušiel ho, že granát. Nesmie dať. Ja umieram v tom, no, v tom dážni. Ja v dážni môžem umrieť, hej, dobre. Umrel som v dážni, hej. Dobre. OK, dobre, už som zistil, že ak ten dash funguje, on vás nezabije hneď, ale zabije postupne. Ja som neviem, čo sa deje. Som to zistil, dobre. Bystre tam umiera, Bystre Raider. Mám 5 zabití, ale nemám ako mám 5 zabití, ale. Či mám iba oné, 4. Dajte tých retardov, ne? Mám si ghost kameru. Toto bude po final round a nebudem už chodiť nikde, kde nie sú tieto veci. A dáv ráma, hej, rám. Už skoro mŕtvy rám, čau rám. Krváca, som nevšimol, že to má krvácanie. Zabij ho. Uha. Bum bum, dobre. Nechý Anton Carmine, či čo. Turururururun. Dobre, ideme na final round. Oh shit, som si omylil ovládač takto, ne, oprel o seba. Som na to mal stať. Nevadí, čo už. Čo už. Tin, tirin. Tiririririn. Tin, tin. Aha, take. Ja nejdem sem inač. Nejdem tam. Dobre, už viem, ak tá mapa funguje. Konečne isto, ak tá mapa funguje. To mi trvalo v tom Avalanche. Ale Avalanche stále neviem, ako funguje ten Avalanche, inač priznám. Shit, tam sa bojuje. Jaj. Granáty sú na hovno. Granáty sú na hovno. Pa-pa-pa. Pa-ra-ra-ra-ra-ran. Možno Pepek námorní. Ja ho vidím. Možno Pepek námorník. Pepek námorník, chlapci. Dostal nejaký, kto dostal revive, hej? Či z tejto strany za mňa. Z obidvoch! Kurva, to už nie je dobré. Z obidvoch strán, keď idú. Well, fuck! Granát explodoval. Smoke granát toto, ne? Jak som teraz kryť, ha? Tak to len. Umiera kamarát, máš. Čo už? Tu tam hádžeš, ho? Idiot. Tvoje strieľa, fakt. Granát hodí za butaja. Okej. Ja neviem, ako mám dať. Au. Tam umiera nejaký. Šiestý kill. To je šiestý iba. To na piču. Na pičku. Bum. Je strecha podobne, to je super. Strcháč ma drží. Pod strechou. Nevidel ma. Dobre, idem na neho shotgun teraz. Kľúčkovať idem.
Kantou zabil som ho. Final kill by Dom. Ja som Dom. Či ne, nie som Dom. Prečali sme 8 tých idiotov. Ale to je teda všetko z tohto. Z tohto videa teda. A potom to im došli ešte ďalší. Ďalšie video. Continue. Dobre. Takže už sa vám páčilo to video, keď to niekto kúkal alebo nie. Je to jedno. Keď to niekto nekúkal, to je v pohode, však ja to učím tak pre srandu králikov. Takže to bolo všetko z tohto videa a čus!